Bolesť hlavy, krče a po výjazde si úplne mŕtvý? Hotový som. Dá sa tomu predísť a nie je to žiadna veda. Doplnky Endorphin Nutrition som otestoval aj na 150 km výjazde, ale aj v bike parkoch. 108 km na Endorphin Nutrition. 3 doplnky, ktoré ti nesmú chýbať. Isotonic drink doplňa energiu aj potrebné minerály. Necítim sa vygumovaný po jazde. Tyčinky ovocné alebo rýžové. Nie sú príliš sladké, takže ich dokážem doplňať celý deň aj na brutálne dlhom výjazde. Pokiaľ idem výkon, buším vaty do pedálov, tak používam gel. Ak to chceš posunúť ešte na vyššiu úroveň, ja si dávam Nitro Boost pred výjazdom, pokiaľ idem už vyššie desiatky kilometrov, prípadne stovku a cítim, že na mňa idú krče. Hotový som. Gely, magnézko. Pomôže mi magnéziový shot. No a keď už mám takú stratu motivácie alebo krízovku, tak si dám aj Power Shot. Pozor, ber to zodpovedne. Ja som to otestoval, mne to funguje, ale klasickú stravu ti to nenahradí, ani ti to nezdvihne kondíciu. Posunie ťa to však k lepšiemu výkonu, prípadne lepšej regenerácii. Po výkone, po celom dni jazdenia si dávam recovery drink, ktorý mi zlepšuje regeneráciu. Toto je moja overená výbava, vyskúšaj a posúď sám. Všetky tieto doplnky nájdeš na webe Endorphin Republic alebo sa zastav u nás na predajni v Borimol Bratislava.